Roblox a toto mi ukázalo. A ja som nevedel tú stenu a toto mi ukázalo. To je asi také... Počkaj. Čo to bolo? Ale je to po angličtine, takže toto mi, ale takto. Ale ja som nevedel, takže mi toto ukázalo. Ale asi mne to tak ukázalo, že nemôže nájsť a potom mi tak... Počkaj. No, stačí.